O 12 mesiačikoch Kde bolo tam bolo, žila raz jedna vdova, ktorá mala dve céry, vlastnú holenu a nevlastnú marušku. Holena s macochou celé dni nič nerobili, len sa parádili, vysedávali pred zrkadlom alebo vylihovali. Chúďa Maruška im musela posluhovať a obskakovať ich. Jedného dňa Holena chodila po dome a vymýšľala, čím by Marušku potrápila. Ja ti dám takú úlohu, ktorú len tak ľahko nesplníš, pomyslela si a závolala na Marušku. Počuj, Maruška, zachcelo sa mi fialiek voňať. Choď do lesa a prines mi aspoň malú kytičku. Kdeže ti ja teraz v lese fialky nájdem, sestrička, bránila sa Maruška. Vedie tam zima, mráz a sneh, Neodvrávaj a ber sa do lesa, skríkla na ňu holena. A bez fialiek sa domov ani nevracaj, pridala sa macocha. Ale prosím vás, mamka, sestrička, Maruška sa trpko rozplakala. Nerumázgaj a užaj sa ber, kričala zlá macocha. Čo mala úboha Maruška robiť? Vybrala sa do lesa. Musela sa brodiť v snehu až po pás a tuhý mráz jej zachádzal za nechty. Keď už nevedela, čo si počať, zbadala v diaľke svetielko. Keď podišla bližšie, uvidela, že v doline horí vatra a okolo nej sedia dvanácti muži. Najstarší z nich držal v ruke palicu. Prihovoril sa Maruške. Čože tu robíš v takomto nečase, dievčatko? Macocha so sestrou ma poslali do lesa po fialky, odvetila Maruška. A bez nich sa nesmiem vrátiť domov. Dovolte mi prosím zohriať sa pri vašej vatre. Sme 12 mesiačikovia a môžeme ti pomôcť v tvojom trápení, povedal najstarší z nich. Podal palicu tretiemu bratovi a vyzval ho. Nože, braček, Marec, ujmi sa vlády, Braček Marec si sadol na najvyššie miesto, zamával palicou nad vatrou. Odrazu sa na stráni roztopil sneh. V okamihu tam vyrástla zelená tráva a v nej rozkvitlo množstvo fialiek. Zbieraj, Maruška, ale chytro, vyzval ju Marec. Maruška si rýchlo natrhala kytičku. Pekne sa mesiačikom poďakovala a ponáhľala sa domov. Macocha s Holenou neverili vlastným očiam. Už si mysleli, že Maruška niekde v lese zahynula. Kde toľko trčíš? Oborila sa na ňu hneď Macocha a Holena jej vychmatla kidičku z ruky. Maruška si len smutne sadla k peci, aby si ohriala skrehnuté prsty. Zakrátko prišla Holene chuť na jahody. Opäť vyhnala sestru do lesa. Maruška sa pobrala za svojimi známymi mesiačikmi, pozdravila sa im a pekne ich poprosila o pomoc. Tentoraz sa ujal vlády mesiac jún. Teple slniečko zohrialo stráň, ktorá sa začervenala tisíckami drobných jahôd. Zbieraj Maruška, ale šikovne! súril ju jún. Maruška si rýchlo nazbierala zakytičku a utekala domov. Sotva, čo sa Maruška doma ohriala, Holena opäť nebola spokojná. Ej, či by som si zahryzla do šťavnatého jablčka. Maruša, choď do lesa a prinies mi nejaké. Maruška sa teda po tretí raz vybrala do lesa. Mesiačikovia sa i tento raz nad ňou zľutovali. Mesiac september zamával palicou a na jabloni pred Maruškou odvisli dve červené jablčka. Striasaj, Maruška, ale rýchlo. Maruška ich obe striasla a skryla pod vlniak. Myslela si, že holena s macochou sa potešia. No doma bolo zle nedobre. Dve jablčka, iba dve, iste si cestou ostatné pojedla. Sami si pôjdeme natrhať, rozhodli sa macocha s holenou. Hneď sa obe naobliekali a odišli do hlbokého lesa. Len čo zašli za kopec, strhla sa výchrica. Vietor skuvíňal a sneh sa husto sypal. Celý týždeň. Tie dve už nikto nikdy nevidel. Zlatá húska Boli raz traja bratia. Dvaja starší si z najmladšieho brata Kuba ustavične robili žarty a mali ho za hlupáčika. Raz mal ísť najstarší brat do lesa dreva na zimu nachystať. Matka mu upiekla makové buchty a do batúška mu priložila aj fľašu vína, keby vysmedol. Najstarší brat prišiel do lesa a chcel sa pustiť do práce. Na čistinke sedel na pníku drobný trpaslík v končistej čiapočke. Hneď sa mládencovi takto prihovoril – Dobrý človek, nože mi daj kúsok koláča a zahod vína. Som veľmi hladný a smedný. Ešte že čo? Ohradil sa mládenec. Sotva mám dosť pre seba. Keby som sa podelil, nič by mi nezostalo. Daj pozor, aby sa ti zle nepovodilo, povedal trpaslík nahnevane a zmizol, ako by sa podzem prepadol mladenec zatiaľ do stromu, no sekera sa mu tak nešťastne pošmykla, že mu zatiaľa do ruky. A tak musel utekať domov, dať si ju obviazať. Na druhý deň sa vybral do lesa prostredný brat. Aj jeho mamka vystrojila koláčom a vínom. No rovnako ako jeho brat, i on odbil trpaslíka a nepodelil sa s ním. Za to sa zranil sekerou do nohy. Museli ho odniesť domov. Pustite do lesa mňa, povedal Kubo. Varila len neostaneme na zimu bez dreva. Mamka mu teda dala planý posúch a flášku kyslého piva. A nechže teda ide s pánom bohom. Len čo Kubo prišiel na čistinku, prihovoril sa mu trpaslík. Hej, mladenec, nože sa so mnou podiel o jedlo i pitie. Som veľmi hladný aj smedný. Ak ti postačí posúch a pivo, veľmi rád sa s tebou podelím, odvetil Kubo. Obaja sa dosýta najedli a trpaslík hovorí. Za tvoje dobré srdce sa ti odmením. Zotni tam ten strom. Čo nájdeš pod jeho koreňmi, to ti prinesie šťastie. Potom zmizol. Pod koreňmi stromu našiel Kubo zlatú húsku. Pobral sa s ňou do mesta po šťastie. Ubytoval sa v hostinci, kde chcel prespať. Hostinský mal tri veľmi zvedavé céry. Prvá sa dotkla zlatej húsky. No beda, prilepila sa o ňu. Druhá jej chcela pomôcť, no prilepila sa aj ona. Ich tretia sestra pochodila celkom rovnako. Kubo vzal húsku pod pazuchu a nič nedbal o prilepené dievky. Čudný sprievod stretol farár. Pomôžte nám, volali sestry. Farár ochotne pribehol na pomoc, lenže v tej chvíli sa už neodlepil. Rovnako pochodil aj kostolník a dvaja sedliaci s motikami. Kubo vošiel do kráľovského mesta so siedmimi nešťastníkmi nalepenými na zlatej húske. V kráľovskom zámku žila smutná princezná. Kráľ vyhlásil, že ju dostane za ženu ten, kto ju rozosmeje. Kubo sa rozhodol, že skúsi šťastie. Predstúpil pred princeznú so zlatou húskou a so siedmimi nalepencami. Keď princezna zbadala tento čudný sprievod, rozosmiala sa a nemohla prestať. V tej chvíli sa všetci nešťastníci odlepili a utekali domov. Takto prišiel Kubo k neveste. I ku kráľovskej korune. A zlatá húska? Kubo sa bál, aby jej niekto neošklbal zlaté pierka. Preto ju vzal pod pazuchu vrátil do lesa a posadil ju späť pod korene vyrúbaného stromu. Potom šiel Kubo späť do kráľovského mesta a rovno na zámok za svojou nevestou. Takú veselú svadbu ešte svet nevidel. Hostia sa zabávali tri dni a tri noci. A ja som tam jedol a pil. Lenže tam bola papierová zem, preto som sa prepadol až sem. Ako išlo vajce na vandrovku? Bolo raz jedno vajce. Nechcelo sa mu v komore čakať, kým z neho spravia praženicu. Vyskočilo z košíka a poď ho von! Veselo si vykračovalo po cestičke, keď zrazu stretlo kocúra. Kamže, kam? spýtal sa vajca. Ja, idem na vandrovku, sveta skúsiť. Poď so mnou, ak chceš, bude nám veselšie. A veru, pôjdem, rozhodol sa kocúr. Už boli dvaja, vajce a kocúr. Ako tak idú, odrazu len prídu k potoku. Z potoka na nich volá rak. Kam ste sa vybrali, bračekovia? Na vandrovku sveta skúsiť, odvetili mu. Poď s nami, bude nám veselšie. A prečo nie, povedal si rak. Už boli traja, vajce, kocúr a rak. Cestou šli okolo plota, na ktorom sedel kohút a vyspevoval. Kamže kam, bračekovia? Na vandrovku, sveta skúsiť, odvetili mu. Pod s nami, bude nám veselšie. A čo by som nešiel, povedal si kohút. A už boli štyria. Vajce, kocúr, rak a kohút. Veselo si kráčali po lúke, na ktorej sa pásol somár. Kamže, bračekovia, spýtal sa ich. Na vandrovku sveta skúsiť, volali jeden cez druhého. Poď s nami, bude nám veselšie. Keď myslíte, tak idem, povedal Somár. A už boli piati. Vajce, kocúr, rák, kohút a Somár. Šli do sveta a bolo im veselo. Na večer prišli do hlbokého lesa. Stmievalo sa, zvieratka boli hladné, aj sa ochladilo no nikde nevideli nejakú chalúbku, kde by mohli prenocovať. Zvieratka boli bezradné a nevedeli, čo si počať. Vtedy sa vajce chytilo rozumu a povedalo. Kohut nože, vyled na strom, či niekde neuvidíš svetielko. Kohut vyletel na strom a zvolal. Vidím, vidím, tamto, tam je nejaká chalúbka. Zvieratka sa pobrali smerom, ktorý im ukázal kohút. Onedlho prišli na čistinku, na nej stála chalúbka. V obloku sa svietilo. Zvieratka sa potichučky prikradli až tesne k domčeku a vajce povedalo. Kamaráti, nazrime oblôčikom a zistíme, kto tu býva. Kocúr vyskočil na somára. Kohút na kocúra, rak na kohúta a vajce na raka. Vajce nazrelo oblôčikom dnu a povedalo. Kamaráti, zle je, veď tam dnu sú zbojníci. Naľakajme ich, povedal Kohút a zaškriekal až všetkým stúhla krv v žilách. Zbojníci sa vystrašili a vybehli z chalúbky do lesa. Zvieratka vošli dnu, v chalúbke bolo teplo. Preto sa uvelebili, kde komu bolo najlepšie. Somár za dvere, kohúd na stôl, kocúr na pec, rak do vedra s vodou, a vajce do teplého popola. Potom všetci pospali. Najodvážnejší zbojník sa vrátil. Keď vošiel dnu, kocúr zablískal očami a kohut zaškriekal. Zbojník fúkol do popola, odkiaľ mu vyprsklo vajce do tváre. Ten vám utekal. Zbojníci sa už do chalúbky nikdy nevrátili. Naši kamaráti sa tam usadili. Nikomu sa nechcelo do sveta Najmä vajce, odkedy puklo, muselo byť veľmi opatrné. A bolo po vandrovke. O statočnom krajčírikovi Kde bolo tam bolo, žil raz jeden krajčírik. Ľudia ho mali radi, lebo bol šikovný a ochotný. Pri práci si pospovoval a ústavične bol veselé mysle. Raz mu kto si zaplatil za dobrú prácu hrncom medu med sladko voňal a zakrátko sa na hrniec zlietol celý roj múch. Krajčierika to nahnevalo. Vzal kus látky, ktorý práve obšíval, prudko sa rozohnal a plesk. Na stole vedľa hrnca zostalo bezmocne ležať hore nožičkami niekoľko múch. Krajčírik ich porátal. Bolo ich sedem. Sedem jednou ranou, vykríkol natešenie. To je neuveriteľné. Pod krajčírikovým oblokom sa konal trh. Niektorí ľudia začuli jeho výkrik a o chvíľu sa už na celom trhu nerozprávalo o ničom inom. Sedem jednou ranou, úznanlivo kývali hlavami chlapi. A krajčírik zatiaľ sedel vo svojej dielni a šil. O tom, čo sa šepka pod jeho oknami, ani netušil. Onedlho sa aj kráľovi dostalo do uší, že v jeho krajine žije silák, ktorý s 7 jednou ranou. Dal si krajčírika zavolať a povedal mu. Našu krajinu sužujú dvaja obry, ktorí vždy pojedia takmer celú úrodu. Ľuďom hrozí hlad. Pomôž mi zbaviť sa ich a ja ti dám za ženu svoju dceru. Urobím všetko, čo je v mojich silách, povedal krajčírik a uklonil sa kráľovi. O odmene sa dojednáme neskôr. Krajčírik chodil po kraji a vypitoval sa na obrov. Všetci sa na nich sťažovali. Krajčírik si vystrihol miesto, kde obry zvykli oddychovať. Bolo to pod vysokým stromom na kraji lesa. Krajčírik vedel, že nad mocnými obrami nezvýťazí silou, ale len dôvtipnosťou. Nabral si plné vrecka kameňov a vyliezol na strom, pod ktorým bola zváľaná tráva. Sadol si do koruny a trpezlivo čakal. Onedlho prišli ozrutní obry. Obaja sa uložili do tieňa a o malú chvíľu už chrápali, ako by drevo pílil. Krajčí rík len na to čakal. Vzal kameň a hodil ho do jedného z obrov. Obor sa prebudil a hovorí druhému. Prečo do mňa hádeš kamene? Aké kamene? Ja predsa spím? Ako by som do teba mohol hádzať kamene? Zahondral druhý obor a obrátil sa na druhý bok. Obry zakrátko opäť pospali. Vtedy krajčírik opäť hodil kameň do prvého obra. Ten zlostne zareval. Ale to sa mi celkom iste nesnívalo. Potom vyskočil na rovné nohy a zúrivo sa pustil do svojho druha ten mu nezostal nič dlžný. Tak sa tam pod tým stromom mlátili ako žito a krajčírik ich z hora zasypával kamením. Keď už obaja mali dosť, vyčerpaní padli pod strom. Tedy krajčírik skríkol, už aj sa berte a nikdy viac sa v tejto krajine neukazujte. Obri nikoho nevideli, ale pre istotu sa pustili v nohy. To len musí byť mocný chlap, čo im obrom rozkazuje, ušli preč a nikdy sa už do krajiny nevrátili. Všetci ľudia si vydýchli. Kráľ splnil slovo, ktoré dal krajčírikovi a ponúkol mu ruku svojej céry. Princezná sa krajčírikovi celkom pozdávala a aj on jej na prvý raz padol do oka. Takže sa rýchlo dohodli. Zakrátko bola svadba a všetci žili šťastne a spokojne.